Takže čaute, ja vítam vás z nového videa. Dneska tu máme nové video s Alexom. Čaute, ľudia. To je vlastne jeho kanál, no ale dnes budeme u mňa hrať Ultimate Team. Ja tu len vypnem zápas. Tak. No a my ideme na to. My tu máme aj chipsy. Áno. A vlastne dneska budeme hrať Ultimate Team proti náhodným hráčom, ktorí sú online. Áno, ideme my to zapnúť. Dúfam, že to pôjde. Je to tu. A budeme sa striedať po polčasoch. Áno. A uvidíme, ako to bude. Dobre. Dobre, to je jedno. A už sa načítala. Tak, sme tu. Dobre. My tu máme takéto čipsy. Áno. Dúfam, že vidíte. No. Takže dajte si aj vy. Takže čakáme, dokým sa to načíta, pretože neviem. Nech sa mi to nepáči. Medzi tým dáme. Áno, a my vám dáme medzi tým green screen chipsu. Počkaj. Myslím si, že som mal 0 coinov. Čo? Ja to neviem. Dobre, to je jedno. Musíš asi popredávať hráčov. Hej. Dobre, tak ja by som to išiel zatiaľ tak a môžeme som akože Ultimate Team fakt, že nehral veľmi dlho. A môžeme ísť na zápas. Toto je potrebovali by sme, počkajte, to sa nedáva tu. Dobre, môžeme ísť na to. Áno, hrať. Tak, Rush, Battle, Rivals. Počkaj, skúsme. Počkať. Počkať. Spadla kamera. Hej, dobre takto. Bude padať. Padá. Dobre, tak to by ste mali vidieť dobre. Dobre. A ja ju ešte posuniem. Hrajeme Squid Battles. Áno. Takže zahrajeme si proti tomu najťažšiemu. A To si ešte zvýšim. Ešte som fakt dlho nehral. Takže tak. my dáme Barcelonu. No. Wow, zase spadla kamera. A my to nechávame takto. No. Môžeme ísť na to, takže. Dobre. Poďme to. Máme... Tam máš také dresky a ideme. A... Reálne, Tottenham Arsenal. Sofa. No dobre, dajme to. Ale Ale reálne. musíme to posunúť, náš podstavec. OK, takže my už tu máme rovno. Ideme hrať proti prvému človeku. A prvý polčas začína SK hráč. A druhý bude hrať C. Dobre. Poďme na to. Dobre. To podarilo ubrániť. Máme najťažšieho supera. Hej, som dal, čo majú ikony v týme. Pozrite, to tak nevyzerá. Sice je tam fajn Diago! Akože dali sme to na 97 rating na hráčov. A Ale je to online hráč? asi neviem. Ja, asi nie. Neviem. Ale reálne sme na profesionálovi. A hneď prvá akcia, prvý gól. To nie je zle, ale my pokračujeme vo videu. Vidíte, Eusebia, koľko má tam týchto statov. Pozor! Dobre. Ju musí chytať. Je na profesionálovi a je to fakt, že veľmi ťažké. Kumen. Vidíte, že všetci majú tie zlaté. To bol brutálny sej. To bola nejaká hlavička? Nie. Dobre. Ale vidno, že začínajú tlačiť naši superi na nás. To sa mi vôbec nepáči, ale teraz tu Carvey, na ktorý už dneska jeden gól dal. A nepripíše si druhý. Teraz si dávať pozor, ale ešte sa nám nedarí. Teraz pozor, nie, dobre. Naša obrana, ktorá to stala však... 1-0. Áno. Áno, dobre. Nikelco. Poďme. Dobre, poď dopredu, áno.
Nie, to nepodarilo. Prebojovali sa loptu, ale my máme loptu. Dobre, máme to tak. Nemáme to tam. Vidíte, že každý z nich máte zlaté tieto. Staminy. Áno. A toto bude faul. Bude faul? Prekvapivé, pretože čakal som, že... Hráč sa napije vody a Áno. vlastne... A my už ideme, pokračujeme. Však pozor. Center do vápna. Áno, Je to gól. to čo bol za save? Poub akože chytá Super dneska. save. Nie, Áno. majú výborných Že ten hlavičkárov. Poub chytá. Áno, vlastne. A teraz, to je Newville, to je. 5. Veľmi dobre sa tam rozbehuje. Vidíme tam proti nemu je Payne, ale pekne ho usekol. Ešte. No nie. Ale vidíme, že De Bruyne teraz ide. De Bruyne v Manchester United. Oh. A majú A dresy vy- Tottenhamu. Ešte stíhame? Nestíhame. Nestíhame už to. Keď to bolo veľmi tesné. Nikto z nášho týmu, krem Barely, nemá nejaký nejaký ten style, alebo čo to je. Hairstyle. Či čo? A tentokrát to bude foul pre... Pre nich. Pre Som sa zľakol, že pre United. nás. Payne 95 dokonca. Takáto kartička. No. Tvrdý save. Tvrdý. Pozor. Šmykaj. Áno, vynikajúco, ale pozor, Pope. Musí byť fakt, že v pozore, pretože lopta letí zo strany na stranu a mám pocit, že ani Keď nestie. bude nejaký priamy kop, tak dovolíš, no tak Áno. by som si ho rád Dobre, kopol, dobre. keďže ja som už trénoval viac menej tie priame kopy Áno. v FC 26 na mojom kanále CFTSK hráč, na ktorom vlastne teraz ste. Áno, Takže určite dajte like, aj odber, aj na kanál Hruška FC a na SK hráč. áno, pozor. Nie, prosím. Dobre, nebude to Dotkol, faul. dobre. A máme loptu napokon. A nie, Strácame loptu. strácame ju. Neviem. Teraz. Dobre, toto bolo čisté, dobre. Teraz môžeme ísť dopredu. Nemôžeme ísť dopredu. Dobre, ešte. A posledné... A možno posledná minúta? To čo bolo? Čo to To nechytí? čo spravil? Čo to Sami si to pozrite, akože toto je hanba. To mal mať. A Ancelotti sa tiež spolu s Manchesterom United. Tak Akože pozrite sa na to. Obrovská chyba od Poupa, len sledujte. Od brankára. Veď úplne mu to tam... Ja dobre. som úplne videl, že to ide do bočnej siete. A ja. To sa asi môžeme obidva na tom zhodnúť. Parko dáva gól. Takže táto chyba, Tak toto bude asi aj červená. Pretože toto bol brutálny faul. Je to červená. Je to červená karta pre Man United, Ale pre ľudia, Rodriho. možno ste to videli, A nie. možno nie. Nie, áno. Čisté. Krása. A máš asi posledných 30 sekúnd. Áno, A potom idem nastúpiť na ihrisko ja. áno. Ešte Takže... by na moje pôsobenie bol nejaký gól. To už asi nie. A máš posledných 5, 4, 3, 2, 1, koniec. Nie. Je to Dobre, tam, tu máš. takže tentokrát na druhý počas nastupujem na ihrisku Áno, ja, fúha. CFTSK hráč. Práve na mojom kanále sa odohráva tento zápas. Áno. A ja rovno rozohrám, takže toto bol SK hráčov polčas. A teraz prídem na rade ja. Ja hrám v FC 26 na profesionálovi skoro normálne. A No tak no. Akože teraz Musíme- pozor. Eusebio. nie! 2-1. Obrovská chyba. A my prehrávame. Je to legendárna zvučka. Bayern Mníchov. A opäť strácame loptu. Neviem, ako sa či sa nám za tie dary. Nie, kde som to práve prihral. Rovno superom. Tentokrát majú opäť loptu oni. Dobre, vynikajúco.
sme to tam poslali, ale opäť sme stratili loptu. Teraz musíme brániť, lebo loptu má Manchester United. A dáva gól už na 3-1, takže mne sa doslova dneska nedarí. A Bradley Barcola dáva skore na 3-1 pre Man United. Alebo ako tomu mám hovoriť, Tottenham a Man United dokopy porážajú Barcelonu. Ale musíte sa s tým zmieriť, máme zlého brankára. Máme zlého brankára, určite. Áno, akože tak, prvé chytal dobre, ale potom pustiť katastrofa. takúto chybu, čo bol prvý gól ich. To ste mohli vidieť, medzi tým si iba prebehnem. Áno, my musíme teraz ísť do útoku. A toto bude faul, toto bude možno aj červená karta, ale nie. Eusebio zranený a to je výhoda pre nás. A nie je to gól. Nie je to gól. Škoda, pretože my ako ten Ale favorit zranený Eusebio. A žltá karta pre Van Dijka, to je výborný. To nie zároveň výborná fyzická, no vlastne aj psychická možno podpora pre nás a oslabenie pre nich. Nie. Tak. Nebude to gól, ešte dorážka, nebude to gól. Ani rohový kop. Ja som tam nejedla. Len vlastne pôjdem niečo, ale... Už sme v pokutovom území, to už je chill guy. My vyskúšame strelu. Grimy. Ani nevyšla nám táto strela. SK hráč si tu pospevuje takto krásne. Takže to upozorňuje. A preto toto nebude faul. Nebude to? Joj. A my tu máme posledných 10 minút zápasu. A to už tak. Ktoré sú posledné na comeback. Alebo vôbec na remizu. Máme posledné šance. Posledné minúty nášho zápasu a tento zápas sme určite mali mať, ale Nepodarilo sa. nepodarilo sa nám to. Mohol by som to ešte na posledné minúty skúsiť? No tak. Počkaj, kamera vlastne. Kamera spadla, Padnutá. takže prepáčte, lebo vôbec som si to nevšimol zatiaľ. No uvidíme. A toto možno bude 4-1 a nášho zlého brankára. A Marcus Rashford, De Bruyne ide do napokon. Toto už sú posledné minúty a preto odkopujem loptu hore a možno sa nám to šťastie prikývne na našu stranu. Tentokrát. A to už nie je šanca. Už je možno ešte ten gól, to už ani nie. No. Takže tento zápas prehrávame 3-1. Áno. Tak ja na to Po hovorím. veľkej snahe. Ja viem, prečo majú všetci Arsenal. Neviem, ale No, takže toto by bolo pre toto video všetko. my sa s vami Tu učíme a hranie zatiaľ čau. FC25 s SK hráčom. Tešte sa na ďalšie takéto podobné videá. Dneska sme tento zápas bohužiaľ prehrali. My sa s vami učíme a SK hráč pozadí. Čaute. A zatiaľ čau. Čau. Takže